Dobre, ideme do auta. Kľúčka. Buď sa dá kľúčom, alebo manuálne. Dobrý. To sa dostatočne ťažko otvára, takže ideme sa pozrieť na motor. Robím si svoju show. Gala. Hej. Motor. 150 kW, 1400 otáčok za minútu. Strekovanie priame. Maximálna rýchlosť 160 km za hodinu. 0 na 100 za 6,4 sekundy. Ale pozor, motor není od Citroenu, ale od automobilky Peugeot. Tento Peugeot je z auta možno nejakej 206 alebo z novších typov. Poďme sa pozrieť na zvuk motora. Tak. No. Prvé podmienky, keď idete naštartovať auto. Nevalte. Takže máte tu piatočka, brzda, plyn. A kľúče sa dajú do zapaľovania tu. A idete naštartovať, stlačíte spojku, manuálnu rýchlosť vyhodíte a naštartujete. Čo my nejdeme robiť. Takže jednotka ide takto. Sebe a dopredu 2. Je dozadu 3. Doľava, nie, doprava, hore 4 dozadu a 5 doprava, spolujazdcovi a hore. Tak. A teraz ideme od 5 až po jednotku. Takže 5 ide samostatne dole. Máme 4, 3, 2 a jednotku. Manuál sa dáva takto, že idete akože preradiť, ale nepreradíte. Rukou vám posuniete. Manuálna prevodovka sa posunie sama. A manuál urobíte takto, pohnete páčkou. Ale nezabudnite, musíte mať vždycky otlačenú spojku dole. Takže máme to. Ideme si vyskúšať ťah motora. Motor je dobrý. Dobre. Tak motora by sme mali. A to by bolo pre dnešok všetko. Ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa vám bude zajtrajšok páčiť. Zajtra ideme do mesta a ideme vyskúšať toto auto. Vyskúšame ABS a svetla. A ešte ak sa podarí, budeme komentovať výhody a nevýhody tohto auta. Ďakujem za pozornosť.